ty si spoluautorom nielen tohto filmu, ale aj zaujímavej knihy, ktorá vznikla práve v meste Zvolen. A neviem, koľko môžem ja povedať, ak sa vám viacej autori rozprávali o tejto knihe. A ešte ja to nechám na teba. Ide o čerstvú novinku, pretože teraz v decembri vlastne vyšla z tlačiarne. Povedzme si, o akú knihu ide a kto sa podiela na jej tvorbe. Je to kniha, vlastne fotografická publikácia autora Pavla Arberta, ktorý sa tu nenápadne pohybuje a fotografuje. A ja si myslím, že môžem to povedať, že veľmi talentovaného fotografa, pretože umením, viete, dnes už má fotoaparát každý fotí a každý sa cíti ako fotograf, ale pravda je taká, umenie je v tom, vidieť veci z trošku iného uhla. A keď som videl Pavlové fotografie, tak naozaj je to to, čo človeku jednak urobí zimomriavky a je rozbúcha srdce. Je tam emócia, je tam obrovská emócia. Častokrát je to pohľad, ktorý som už fakt videl aj x-krát, ale nikdy nie takto. Nikdy nie z tej trošku inej strany, z toho iného uhla alebo svetla. A preto, keď ma oslovil, že či by som k tomu nenapísal nejaké texty krátke, tak naozaj ma to chytilo okamžite za srdce. Ja som si ešte ten večer sadol a začal som tie texty písať. Nevedel som, či sa mi to podarilo. Ja neviem, napokon, ktoré boli vybraté, ale sú v tej knihe a veľmi ma to teší. A ešte by som, aby som nezabudol povedať, že je aj vlastne sú aj v angličtine a to nám prekladala magistra Anka Slatinská, ktorá to asi dnes nie je, pretože má materské povinnosti. Ja som dostal pokyn, že Pavel Albert mikrofónu nebude chcieť ísť, lebo musí fotiť. Tak ale ja si veľmi vážim túto publikáciu. My sme za to povedať jej názov Zvolen, farby mesta. Už ju tu vidíme a dnes je tá skvelá príležitosť na to, aby sme túto knihu pokrstili a krstnou mamou sa stane práve pani primátorka Lenka Balkovičová a krstiť bude samozrejme Ondrej Kalmár, ale pozývame ešte jedného špeciálneho hostia ku krstu a je ňou Barbora Resutíková, ktorá vstúpila do tejto knihy takým zaujímavým spôsobom, ak môžem pozvať Barbora, poď, prosím ťa. Pretože zostali zaskočení naši hostia, lebo nevedeli v tom momente, komu volám. Tak povedz nám, akým spôsobom sa tvoja fotografia dostala do tejto knižky? Dobrý deň, tak prvom rade by som chcela poďakovať, že to vôbec môže byť na tomto podujatí a zároveň pri krste tejto knihy. Fotka sa dostala do tejto knihy, takže som objavila na Facebooku Mesta Zvolen súťaž, v rámci ktorej sa zvolenčanie mohli zapojiť nejakou svojou zaujímavou fotografiou. No a ja som si povedala, že zrovna táto moja fotografia, ktorá vznikla už, dá sa povedať, že pred rokom, ešte nikde nebola zverejnená, tak som si povedala, že sa s ňou zapojím a zvolenčania rozhodli svojimi lajkmi, že sa im najviac páči a takto sa sem dostala. A ak by som ešte mohla teda povedať, tak na fotke sa nachádzajú predmety, ktoré vyrobil môj otec. No a vlastne snažila som sa o to, aby táto fotka vyhrala, bola v knihe a potom dať tú knihu od synovi, ktorý by si listoval a našiel si tam svoje dielo a podarilo sa to. Zámer vyšiel, že vyjde aj náš zámer a on už drží v ruke to, čím budeme krstiť, keďže sa narodila táto knižka a je to voda, ktorá nás sú pozvolené všetky drží nad vodou, je to voda z Rona. Takže dámy a páni, trošku poopravím informáciu. Je to voda zo stútoku Hrona a Slatiny. Pretože Zvolen je vlastne takým symbolom toho, čo by sme si mali všetci dobre pamätať, a to symbolom spájania. Lebo Zvolen vznikol na stútoku dvoch tokov, dokonca niektorí historici hovoria, že teda jeden historik konkrétny, že to bol sútok štyroch tokov, vtedy ešte.
A to je o tom spájaní. Preto ja vždy mám také moto, nehľadajme to, čo nás rozdeľuje, ale hľadajme vždy to, čo nás spája. Preto je aj tá voda symbolom toho spájania. Ďakujem všetkým krstným rodičom.